Tí starší si isto spomeniete, no a tí mladší to určite zažívajú aj teraz. Ide o letné kamarátstva, alebo keď chcete, priateľstva. A to také, pri ktorých ste bez svojho verného druha nedali ani ranu, a keď sa parťačka nepohla od parťačky. Ja viem, že tie sľuby večnosti rozmočil 1. septembrový dážď, no to absolútne nevadí. Dôležité je, že tu boli a keď aspoň trochu ostali v spomienkach, tak fajn. No a kamarátmi sú aj dvaja speváci, ktorých privítala Kuchajda. Vitajte na koncerte Sama Tomečka a Tomáša Bezdedu, priatelia. Samozrejme, to leto je aj o priateľstve. Dá sa povedať, že s Tomášom ste kamarádi alebo priatelia? No, stretli sme sa po 10 rokoch, už do 10 rokov od tej súťaže, z ktorej sme obidva vzýšli. A teraz sme sa stretli po 10 rokoch. Samo, ty si starý rodený Bratislavčan, samozrejme starý, to myslím v úvodzovkách, ako Petržalčan. Bratislavské prázdniny, ako si na ne spomínaš ako chalan? Dobre, my sme celkovo bolo také dosť športové, ešte tedy sme až tak nefičali na počítačoch, takže sme strašne veľa športovali, takže sme hrali každý deň futbal, alebo hokejbal, alebo basketbal, ale hlavne ten futbal, hokej bol taký spoločný a potom ešte tenis, takže športovo, veľmi športovo. Takže bol si to klasické pouličné bratislavské dieťa, ktoré cez prázdniny trávilo všetko v meste alebo takto po kúpaliskách? No, na Matadorku sme chodili na kúpalisko, to je pravda, alebo teda potom sme boli na sídliskách, potom nám aj fantastickí politici vystavali nejaké ihriska, takže potom sme mali aj ihriska, predtým iba učil na školskom dvore, alebo iba tak medzi našimi krásnymi panelákmi. Keby sa to dalo vrátiť, no pomaly, pomaličky sa to blíži k tým trom krížikom, detstvo by si si rád zopakoval? Určite áno, jednoznačne. Ale mal som ho krásne, takže nemôžem sa sťažovať, fakt. Bolo super. Tomáš, na teba istá otázka ako na Sama. Sama som sa spýtal, že či ste dobrí kamarádi, takže ty čo povieš? Sme kamaráti, samozrejme. Nevoláme si nejak často, ale po tej superstare to je také, že každý má svoje nejaké povinnosti, svoje veci a je to ťažké dať dokopy už tú nejakú takú tú desiatku finálovú a jedenásku teda. Tomáš, ty si chalan z Poddubňa. Na ktoré tie prázdniny, ako dajme tomu do tých 15 rokov, na ktoré najviac si spomínaš, keďže je to leto? Ja som v lete veľmi často chodieval do táborov, čo trochu som už potom aj tak znenávidel, lebo už som mal toho plné zuby, ale našiel som tam veľa kamarátov. Ja som žil v tábore týždeň, niekedy 2 týždne a bolo to fajn. Potom som už na to tak aj zvykol, potom mi to aj vadilo, bolo to také rôzne obdobia, že zase do tábora, no ale keď som už bol v tábore, tak bolo dobre. Takže ja si pamätám na takéto obdobie táborové. Ako malý chalaň, alebo ako mladý chalaň, mal si takého kámoša alebo priateľa, že čo sa dá povedať, že na život a na smrť, že čo ste si slúbili, že nikdy sa nerozídeme a budeme navždy kamarádi? V podstate mal som naozaj veľmi dobrého kamaráta a stále ho mám. Je to kamarát, s ktorým sme vlastne spolu vyrastali od mala a býval vedľa v obchode. Je o rok mladší odo mňa a stále sa v podstate stretávame a je to človek, ktorému môžem naozaj 100% neveriť, ako určite hej. A mám teraz veľa kamarátov, samozrejme je iné kamarátstvo, kedy človek môže človeku veriť, ale ja sa snažím vždy byť taký pozitívny a veriť ľuďom. A tým, ktorým neverím, tak jedna veľmi rýchlo najavom, že im neverím a že nech si dávajú na mňa pozor, aj keď vyzerám cukríkov. Tomáš, keby sa dalo to detstvo, keby sme mali ten stroj času, vrátil by si tie časy? Ťažko to povedať, ale ja som mal dobré detstvo, aj keď prísne. Mal som prísnu výchovu, čo je možno aj dobré, lebo však kebyže nemám, tak som možno niekde inde a je to so mnou horšie.
ale ja veci nerad vraciam naspäť. Ja som človek, ktorý žije v súčasnosti, ani moc neplánujem do budúcna. A žijem dňom, ktorým stanem a ten si užívam a samozrejme nejakú tú ľudskú budúcnosť plánujem, ale skôr som taký človek v súčasnej dobe. Čo je dnes, to je dnes, čo zajtra, to ešte neviem, lebo zajtrajšie nikdy neexistuje. Tomáš, tak želáme, nech sa ti všetko darí, nielen tebe, ale aj tvojej kapele a hlavne ešte krásne leto. Ďakujem pekne a ďakujem za rozhovor. A pozdravím všetkých divakov a nech sa dobre pozerá na váš program. A na záver ešte jedna múdrosť, priatelia, ktorá ma práve napadla. Na priateľa sa na rozdiel od počasia môžete spoľahnúť. A ak sa to dá, želám ešte krásne leto bez mikín.